Ja myslím, že teda môžeme asi prejsť k tomu, čo sa deje v Partizánskom. Ako Malenka predstavila, už teda ja som Matej Fabšík a pracujem ako projektový manažer pre dekarbonizáciu systému v Partizánskom. A musím povedať teda, že som prijal túto ponuku hlavne kvôli tomu, že viem, čo to je za výzva pracovať v samospráve, ako komunálny politik. Vnímam, že tak ako ste tu vy, všetci zástupcovia z miest, ktoré vlastnia systémy, že zmena vo vykurovacích systémoch v mestách, ktoré vlastnia tieto systémy, je o to ťažšia, že nestojíte len proti odberateľovi tepla, ale stojíte zároveň proti voličovi. A preto musíte všetky veci trikrát premyslieť, musíte ich robiť veľmi citlivo a musíte ich robiť tak, aby to nebol príliš veľký zásah tej peňaženky tých obyvateľov toho daného mesta alebo tých firiem, ktoré tam pôsobia a odoberajú teplo. Zároveň samozrejme sa potýkate zrejme s tým, že aj finančne je častokrát ten sektor, by som povedal, verejného teplárenstva je poddimenzovaný a nemôžete si zaplatiť možno takých expertov, ako si to zaplatia proste veľké firmy, ktoré pôsobia v teplárenstve na Slovensku. Ale zároveň máte systémy, ktoré stoja pred výzvou rekonštrukcie alebo nejaké modernizácie, tak aby boli efektívne aj do ďalších desiatok rokov do budúcnosti, aby zabezpečili to teplo v tej danej samospráve. No a toto je v podstate taká situácia, v akej stojíme aj v meste Partizánske. Máme tam technické služby mesta, je to podnik, alebo teda je to SROčka, ktorá je 100% vlastnená mestom. Avšak táto SROčka samozrejme okrem výroby tepla robí aj strihanie zelene, osvetlenie, čistenie ulic, podchodov a neviem čo všetko. A nie je teda monotónne zameraná na teplárenstvo a presne tak aj vyzerá v podstate to doterajšie riadenie, že častokrát od tých teplárenských projektov museli uskočiť smerom ku nejakej údržbe, hasili rôzne projekty v rámci toho mesta a nevenovali sa tomu na 100%. No a dnes samozrejme prišla energetická kríza, prišli rôzne výzvy z toho moderného teplárenstva a dnes stoja pred úlohou, akým spôsobom zabezpečiť, aby fungovali ďalších 20-30 rokov a zároveň aby fungovali efektívne. No a my sme v podstate aj vďační za to, že tam môžeme spolupracovať s nimi, pretože vedenie mesta si uvedomuje túto výzvu, uvedomuje si to, že musíme ísť aj smerom dekarbonizácie, zároveň sa nachádzame v uholnom regióne, čo nám ponúka takisto nejaké možnosti, hlavne teda vďaka Fondu na spravodlivú transformáciu. No a tak sme sa v podstate pred nejakými 2,5 rokom pustili do projektu, ako toto mesto pripraviť na tieto výzvy energetické a ako zabezpečiť, aby jedného dňa bol takýto možno štvorgeneračný, alebo teda systém štvrtej generácie aj v meste Partizánskom. Takže tak trošku chronologicky, aby ste mali predstavu o tom, ako to vôbec takýto projekt prebieha, čo všetko je na začiatku takého projektu, tak vám nejako my dvaja načrtneme. Takže ja rozdávam slovo a tak ako to išlo chronologicky od toho 22. roku, tak si to môžeme nejako prebrať. Takže na začiatok asi by bolo potrebné vedieť, alebo aspoň stručne zosumarizovať, že ako to v Partizánskom vyzerá. Ako spomínal Maťo, tak ja to nazývam tepelné hospodárstvo v Partizánskom je vlastnené technickými službami mesta Partizánske, ako jediný akcionár je práve mesto Partizánske. Ide o to, že nie je to typické CZT, ktoré je prepojené trubkami, ale nachádza sa tu niekoľko samostatných kotolní, ktoré tvoria buď nejaký väčší CZT okruh, ako tu na východe sídlisko Šípok, kde sú 2 kotly na Štiepku. Potom sú 3 väčšie okruhy na sídlisku Luhy, a to už sú plynové kotly, a následne sú malé blokové a malé domové kotly. A väčšina zdrojov, ako je vidieť aj z tejto metodiky, ktoré už sme robili v najnovšej štúdii, je vysoko nespoľahlivá, keď to tak poviem. Vychádza nám, že sú mimoriadne zastaralé a problematické až 55% všetkých zdrojov, ktoré tam majú teplo. To si myslím, že je akože dosť podobný stav väčšiny systémov CZT na Slovensku. Rovnaký problém je s rozvodmi tepla. Keď to tak poviem, tak vlastne rozvody sa menia za chodu. To znamená, že keď je nejaký problém, tak čas rozvodov sa vymení a
časť zostane stará, keďže nevykazuje problém. Z toho technického hľadiska tak na šípku sa bavíme o dvojtrubkových rozvodoch, kde sa v jednom väčšom projektu už dávali aj kostky, kdežto na Luhoch a Šekšnom centre sa stále bavíme o štvortrubkových rozvodoch, ktoré sú často mimoriadne dlhé a hlavne teplá voda cirkuluje na poriadne dlhé trasy a zvyšuje tepelnú stratu. Odberatelia vo väčšine sú z bytových domov, už 86%, čo akoby definuje ten odberný diagram. A tá chronológia, tie aktivity, ktoré sa robili v Partizánskom, tak všetko to začalo výkopovou štúdiou, ktorou sme chceli ukázať, kam by sa ten systém mohol smerovať. Myslím, že je tu niekde vytlačená. Ale tá štúdia bola založená na extrémne veľa predpokladoch. My sme vlastne tedy nemali dostatok informácií, čo, ako, kde je, ako je to využívané a podobne, ale mal to byť akože taký materiál, ktorý môže nejak nalákať vedenie mesta, že áno, poďme do toho a uvidíme, že ten projekt, keď sa za niekoľko rokov, ako bude postupovať a čo z toho vznikne. V tej štúdii sme navrhli sme využitie tých najmodernejších existujúcich zdrojov tepla a využitie existujúcich geotermálnych vrtov, ktoré tam majú s nízkopotenciálnym teplom. A zároveň sme zaviedli solárne pole na blízku plochu nad mestom v kombinácii so sezónou a okamžitou akumuláciou. Myslím, že jamový zásobník sme tam dávali. Ako som ale spomenul, bol to naozaj výkop, ktorý mal ďaleko viac nejasností ako jasných výsledkov. Preto nastala systematická práca, hlavne ľudí z priateľov Zeme CEPA, ale aj mesta, ktoré sa aktívne pridalo, Maťo, ktorý tam nabehol a ďalších zúčastnených strán, nebudem všetky menovať. Vznikali ďalšie štúdie aj z externých organizácií, napríklad Geologický ústav Dionýza Štúra, správne to hovorím. A toto akoby z nášho pohľadu potom je vrchol štúdiou z tohto roku, o ktorej poviem zase za chvíľu. No, v podstate na konci roku 2023 som prišiel do tohoto mesta a začal som sa snažiť dávať systematicky veci dokopy. Samozrejme prvé, čo keď prídete do takého mesta, alebo keď sa chcete pustiť do takého projektu, musíte zmonitorovať ten súčasný stav, ktorý tam je. Ja keď som prišiel do Partizánskeho, tak som narazil, pretože som zistil, že málo čo je digitalizované. Ľudia, ktorí majú na starosti rozvody, to mali iba v hlave. Kde boli vymenené nejaké rozvody, čo sa urobilo, aké rekonštrukcie boli, to mali niekde po papieroch, na jednej kotolni, na druhej, na tretej. Tie dáta neboli centralizované. Navyše, mestský úrad, ktorý má na starosti územné plánovanie, nevedel, kde sú siete, ako sú uložené. Navyše, bytový podnik nevedel, ktoré paneláky sú pripojené. Územno-plánovacie oddelenie nevedelo, ktoré zóny sú použiteľné na rozvoj CZT, ktoré nie sú použiteľné. Jedna proste ľavá ruka nevedela, čo robí práva, a bolo to hlavne kvôli tomu, že tie dáta neboli na jednej kope. A ja som sa rozhodol, že teda nebudem robiť nič zložité, ale že im ponúknem taký veľmi jednoduchý nástroj, ktorý môže použiť v podstate každý z vás. Je to obyčajný Google, ktorý je zadarmo, a zakreslil som veci do toho Google a bola to jedna z vecí, ktorá pomohla asi najviac prelomiť ľady na začiatku, pretože jednotliví ľudia videli vlastne, ako konečne vyzerá ten systém a vedeli si ho premietnúť do toho mesta. Videli satelitnú snímku a teraz videli, aha, tam máme vlastne kúpalisko, tade idú trúbky, tade idú severom, juhom, tu máme nejaké bývalé rozvody a tade. Čiže je to taký systém, ktorý funguje na tej Google platforme, ako som spomínal. Vy ho môžete hocikedy, hocikomu poslať, môžete si ho, toto naozaj je jednoducho zakresliteľné pre každého z vás. Môžete si tam dávať odkazy, môžete si tam zapisovať veci, môžete si tam zapisovať nejaké údaje, kliknite si, máte tam kotolňu D, plynová kotolňa, koľko je tam nejaké nehospodárne. Ja som si tam dal nejaké poznámky, aby som sa vedel k tomu vrátiť. Robil som si jednotlivé vrstvy, boli tam nejaké mestské budovy, rozvody, viete si to filtrovať, viete to zapínať, vypínať, viete si dať jednotlivé nejaké údaje ku jednotlivým prvkom v rámci tých map. A naozaj, ako som spomínal, je to vec, ktorá najviac prelomila ľady na začiatku.
Bolo najjednoduchšie sa vďaka mape začalo rozprávať s vedením mesta na jednej porade spolu s technickými službami a zároveň s nejakými úradníkmi, ktorí museli dať aspoň nejakú, možno že zelenú, nejakým predstavom o tom, ako by sme mohli v budúcnosti pokračovať. Tak ako sme monitorovali ten súčasný stav toho teplného hospodárstva, zistili sme, že niektoré veci máme v zlom stave, v kritickom stave, niektoré veci sú dobré, využiteľné do budúcnosti. A zároveň sme zistili, že mesto Partizánske ponúka rôzne formy aj moderných a ekologických zdrojov, ktoré má v podstate na území mesta a nevyužíva ich. Hovoríme hlavne teda o dvoch geotermálnych vrtoch, ktoré sú tam, sú zakonzervované, avšak teplota tých vrtov je jedného 22 stupňov, druhého 32-33 stupňov a teda sú veľkým potenciálom pre využitie pre potreby centrálneho zásobovania teplom. Takisto sme sme odhadli nejaké skutočné životnosti tých rozvodov jednotlivých zdrojov, tak aby sme vedeli, kde a čo je priorita v danom systéme. Začali sme dávať dokopy alebo prekladať si tie naše rozvody samozrejme s katastrálnou mapou, aby sme vedeli, kde sa môžeme do budúcnosti hýbať, či máme nejaké rozvojové územia na naše aktivity. A to sme takisto vďaka tomuto skúmaniu zistili, že máme tam veľké pozemky, ktoré nie sú inak využiteľné, napríklad skladka odpadov, ktorá je využiteľná na či už termosolárne pole, fotovoltaiku alebo nejaké iné možno zásobníky tepla a podobne. A začali sme s tým kalkulovať pri ďalších fázach. Počas toho, ako sme teda skúmali tie rôzne zdroje, sme prišli na to, že ten geotermál nie je úplne jednoduchá vec, že slovenská legislatíva takisto má nejaké obmedzenia a že ak chcete skúmať geotermál, musíte mať hydrodynamickú skúšku, musíte to overiť, či je to využiteľné, či to neovplyvňuje iné zdroje a podobne. A tak sme naviazali hneď na to sme nadviazali spoluprácu so štátnym geologickým ústavom, ktorý nám ponúkol to odborné know-how v geotermálnych vrtoch a dnes sa posúvame do fázy, kedy pripravujeme vedeckú-výskumnú aktivitu práve na overenie týchto geotermálnych zdrojov pre využitie v potrebách centrálneho zásobovania. Samozrejme, veľká téma do budúcnosti je odpadové teplo a v Partizánskom máme čistiarnu odpadových vod, tak ako veľa miest na Slovensku. Máme v dosahu mesta možno nejakých 500-600 metrov a to odpadové teplo, ktoré odteká, je naozaj v megawattoch. Tá teplota vody je od 14 do 21 stupňov na výtoku a s tým, že ten potenciál je toho tepla, ak to stiahneme na nejakú možno 7 stupňov teplotu je v rádoch 3 až 5-6 MW. Takže naozaj toto je jeden zo zdrojov, ktorý takisto podlieha nejakému overeniu. Tam chceme spolupracovať so Žilinskou univerzitou na overení možnosti využívania tohto druhu odpadového tepla pre potreby centrálneho zásobovania. Samozrejme, musíme overiť nejaké možnosti krátkodobého a dlhodobého skladovania tepla. Všetky tieto moderné systémy indikujú, alebo tie multizdrojové systémy indikujú, že je potrebné vyrábať teplo vtedy, keď sa to oplatí, nie vtedy, keď je to potrebné. Je to teplo potrebné krátkodobo uložiť a potom ho dať do siete vtedy, keď je tá potreba, tak aby sme čo najviac znižovali tú cenu toho tepla pre odberateľov. No a samozrejme musíme vždy, pri každom kroku musíme overovať možnosti financovania, lebo to je alfa omega. O tom povie neskôr aj pani Šoltesová, ale je to alfa omega skutočne, pretože každý sa hneď pri prvom kroku pýta, ale odkiaľ ma to zoberieme peniaze, koľko to bude stáť, aký to má dopad na cenu tepla a čo na to povedia obyvateľia alebo firmy, ktoré teplo odoberajú. No a potom samozrejme sme identifikovali, čo je dôležité a čo je najdôležitejšie v tom systéme a je to tým, že sa na tom území mesta ponúkajú viaceré zdroje a bude to pravdepodobne systém multizdrojový, tak tieto zdroje, aby sa vedeli efektívne využívať, musia byť spojené do jedného veľkého systému a na to sme potrebovali urobiť nejakú overovaciu štúdiu, kade tieto systémy prepojiť a aké benefity toto prepojenie prinesie. A to vlastne zase robí chalani z Innovative Energy a výsledky si povieme. Tak v rámci tej štúdie sme vytvorili 3 varianty a ten hlavný zmysel tej štúdie bolo vlastne prepojiť tú veľkú kotolňu Šípok, kde nám vychádzala tá biomasová kotolňa mimoriadne predimenzovane, s ostatnými zdrojmi v Luhoch a v Šepčnom centre. Čiže keď si predstavíte tú východnú stranu s tou západnou stranou Partizánskeho. Aby sme neporovnávali neporovnateľné, pretože ak by sme my
ten náš nový systém, ktorý bol prepojený, porovnávali so súčasnou cenou tepla, ktorá je v Partizánskom mimoriadne výhodná, majú mimoriadne nízku cenu tepla, tak by sme asi neboli úplne korektní, keďže, ako ste videli aj v tom koláčovom grafe, 55% zdrojov tepla je v naozaj zlom stave. Čiže ich tak či tak čaká aj pri nejakom konzervovaní existujúceho systému zásobovania teplom nejaká rekonštrukcia a tá bude niečo stáť. Takže my sme zhodnotili aj tento variant, nazvali sme ho udržiavanie statusu quo a následne sme spravili dva varianty. Jeden bol vlastne severné prepojenie popri miestnej železničnej trati a potom južné prepojenie, ktoré by išlo poza rieku Nitra. Tieto riešenia sme zmapovali jednak z hľadiska energeticky, ale aj ekonomicky. No a základom bolo, že do tých dvoch prepojení tak sme nenapchali všetky tie zdroje, o ktorých teraz Maťo hovoril, keďže nemáme ešte preskúmané tie zdroje, povedzme tá čovka, ešte netušíme, koľko presne bude dávať, aké tam budú nejaké problémy, bariéry a podobne. Takže sme sa snažili do toho dať len to, čo je na dobrej ceste k úspešnému koncu. A to sú práve tie dva geotermálne vrty, ktoré sú pomerne na dobrých pozíciách a dajú sa pripojiť k dvom pomerne veľkým kotolňam. Súčasťou tej štúdie bolo aj to, v tých dvoch variantoch južného a severného prepojenia, že sme zgrupovali viaceré kotolne, tak aby nám nevznikali žiadne bottlenecky, teda úzke miesta v rozvodoch. Využívali sme na to aj software Thermos, ktorý nám vlastne pri tých špičkových odberoch povedal, ak by mohol nastať nejaký problém. Snažili sme sa to celé zladiť a ponechať aj tie kotolne, ktoré boli relatívne nové. Čiže neznamená to teraz, že my sme všetky plynové kotolne dali preč, ale išli sme na to klasickým hospodárnym spôsobom, by som to nazval. Tu môžete vidieť vlastne, ako sa zmenil palivový mix aj diagram trvania potreby tepla. Pri tom udržaní statusu quo, tým, že máme mimoriadne separátne odčlenené jednotlivé kotolne, tak nie je ako si možnosť nejak kombinovať typy zdrojov tepla. Preto máme prakticky dané vopred, aký je ten palivový mix, že tie kotolne na Luhoch a v širšom centre mesta sú na zemný plyn a šípko je zásobovaný vlastne len sídlisko šípok. Kdežto pri našich variantoch vidíme rapidný pokles zemného plynu, ktorý tam dostal naozaj už len na špičkové odbery, ako je vidieť aj v diagrame vpravo. Biomasa by pokrývala ten vyšší základný odber a to leto by prakticky, na leto by stačili prakticky tie dva geotermálne zdroje, kde by sa inštalovali tepelné čerpadlá, čo som si nespomenul v predchádzajúcom slajde, pretože potrebujeme zdvihnúť tie teploty, ktoré sú 20 a 33 stupňov a myslím si, že potom to vychádza na nejakých 1,8 MW jeden vrt, ten väčší a druhý mal niečo pod 1 MW. Čiže vieme sa tými možnosťami, ktoré máme v tom Partizánskom a ktoré ani nie sú nejaké vzdušné zámky, tak sa vieme už dopracovať aj k nejakému takémuto systému, ktorý už vykazuje značný dekarbonizačný charakter, keď tak nazvem. No a tie závery z toho, najprv tie vecné, boli tie, že to udržanie statusu quo je pomerne lacné, keď to poviem tak s nadsázkou, stále je to pomerne drahá záležitosť, ale vychádza to lacnejšie. Je to samozrejme niečo, čo každý teplár pozná, je to výmena starého kotla za nový, ktorý nejako zmenším logicky, keďže ten znížený odber tepla nezastavím. A zároveň teda tým, že to väčšinou riešia už nejaké spriateľené, známe projektantské spoločnosti, tak nie je potreba nejakých významných externých kapacít. Nevýhoda toho systému a toho udržiavania statusu quo je tá, že vzhľadom, že je to založené na palivovej základni, tak ako sme videli spred 2 rokov, alebo kedy boli tie fluktuácie na
na trhu s elektrinou a s plynom, tak nie je úplne predvídateľná. Tá cena tepla, hlavne keď sa mení teda regulačné teda obdobie ceny tepla. A zároveň očakávame, že emisné povolenky, neočakávame, ale už je to aj dané, že budú rásť. Značne tiež ovplyvňa cenu, hlavne kvôli tým 66%, koľko to bolo zemného plynu. A aj pri statuse quo nás čaká nárast ceny tepla. To si musíme proste uznať, že tá cena bude narastať, a to kvôli tomu stavu zariadení v súčasnosti. Keď sa pozrieme na ten južný a severný variant, tak je tam samozrejme vysoká investičná náročnosť, tieto nové technológie stoja ďaleko viac, už len keď si porovnáte kotol na kondenzačný kotol na zemný plyn a tepelné čerpadlo, tak samozrejme tie ceny sú úplne inde. Tým ale, že sa využíva menej palivových zdrojov, tak sa znižujú prevádzkové náklady. Je tam nejaká elektrická energia, preto tepelné čerpadlo, stále nám tam dostane tá štiepka, ale tá závislosť na trhových cenách energií je určite nižšia. Zvýši sa využívanie obnoviteľných zdrojov, čo ste videli v tom palivovom mixe. O tom znížení zemného plynu ako fosílneho paliva, to je jasné. A zároveň budeme predvídateľnejší na také obdobia, ako nastali pri energetickej kríze. Najpodstatnejšie je, že na takéto riešenie, a to nám sa potom povie pani Šoltesová, je možnosť využívať dotácie. A tie nevýhody sú aj tie, že ak by sa išlo aj do nejakého úroku, čo asi na tú časť, ktorú si budú musieť financovať daná spoločnosť sama, tak samozrejme sa očakáva vyššie preplatenie na úrokoch vzhľadom k vyšším finančným nárokom. A ako sme spomínali, je potreba nejakých externých kapacít, prípadne nahajrovania ďalších ľudí do toho projektu. A to by bolo asi všetko z tých vecných výhod a môžeme sa pozrieť na cenu tepla. Schválne tu máme len vplyv na cenu tepla, to znamená len o koľko narastie alebo poklesne cena tepla oproti súčasnému stavu. Dôležité ale asi ste sa teraz zľakli, že všade narastie cena tepla, ale ako som spomínal, súčasná cena tepla je mimoriadne nízka a dôležité je to porovnávať s týmto nultým variantom, čo je to konzervovanie statusu quo, kde aj pri ňom značne narastie cena tepla. A keď to porovnáme vlastne tú jednotkovú už výslednú cenu tepla s ostatnými riešeniami, teraz poďme len bez dotácie, tak vidíme, že aj ten južný variant, ktorý má, keď to tak poviem ľudovo, viac trubiek, tak je už lacnejší. Ten severný variant je už podstatne lacnejší. Keď do toho dáme aj dotácie, povedzme aj na tepelné čerpadlá a aj na rozvody, tak sa dostávame na zvýšenie len na úrovni 16 eur za megawatt hodinu a nejakých cca 12 eur za megawatt hodinu. Čiže náraz áno, ale oproti tomu, čo by bolo, ak by sa udržiaval ten súčasný stav, tak ten náraz by mal byť nižší. Ďakujem. Ono si treba povedať, aby som sa ešte vrátil ku tomuto grafu. Toto je super, že toto je napríklad že ten variant, kedy chcete ísť najviac napríklad na zelené, na nejaké voze, ale zároveň tento graf vám hovorí o tom, že keď to prepojíte, tak vy máte absolútnu slobodu v tom, ako si kombinujete zdroje. Môžete si, keď máte dobre nakúpený plyn a je to práve výhodné a niekto povie, že treba ísť plynom, tak vy tým plynom môžete ísť. Máte naozaj tú slobodu, lebo máte dostatok zdrojov, ktoré tam máte zapojené. Takisto, keď chcete ísť biomasou viac, ako ste zvyknutí, tak môžete, pretože vám to dovolí ten systém a vy môžete tú kapacitu toho systému využívať úplne naozaj naplno, takisto tie geotermálne vrty. Ale aby som vám pozrel, že ako to bolo v tom partizánskom, možno, že si myslíte, že všetko také nejaké rozhodnutie a zistenie o tom, kde je čo predimenzované, prichádza na základe nejakých výpočtov, ale nie je to tak. Ono častokrát to prichádza úplne náhodou a poviem vám, že to, že ako sme zistili, že biomasový zdroj je predimenzovaný, bolo to na jednej porade, keď sme sa rozprávali v podstate len. A technické služby mesta sa v podstate preriekli, že ešte idú v decembri idú len s tým 3 MW kotlom a ešte ani nezapli ten 6 MW, ktorý tam majú.
A to mi zasvietila kontrolka, vrajím si, tento zdroj bude veľmi predimenzovaný, poďme s tým niečo robiť a poďme sa na to pozrieť, ako ho využiť viac do toho systému, lebo biomasa predsa len aj z pohľadu toho hodnotenia OZE je o mnoho výhodnejšia ako zemný plyn. To isté sa stalo napríklad pri plynovej kotolni, pri ktorej stali tie technické služby pred rekonštrukciou, mali nakopené nejaké nové kotly a rozhodovali sa, ako doplniť ten zdroj o nejaký ďalší kotol alebo o nejaký ďalší zdroj. No a tam sa takisto iba náhodou zistilo, ako veľmi je ten zdroj predimenzovaný, ako je náhľadnutý do budúcnosti a ako sa vlastne s tým dá pracovať a o tom bude jeden poobedný blok o tom, ako sme skúmali možnosti a ako sme namodelovali možnosti rekonštrukcie plynových kotolní. Ale aby som sa vrátil, každého určite zaujíma, že koľko to bude stáť, na ako dlho to je. Samozrejme, tieto projekty nie sú ani na rok, ani na dva, je to beh na dlhé trate. V tom partizánskom pri veľmi optimistickom scenári hovoríme o 5 až 10 rokov, pretože ten veľký projekt sa samozrejme skladá z x malých projektov, či už vedecko-výskumných, alebo povoľovacích, projektantských, alebo projektoch samotnej výstavby. Tie prvé fázy, do ktorých vieme ísť okamžite, to sú samozrejme projektovanie toho potrubného systému na prepojenie tých systémov, takisto inštalácia teplných čerpadiel nie je veľmi zložitá, pokiaľ priaznivo vidú výsledky hydrodynamických skúšok. A tie prvé fázy sme presvedčení o tom, že vieme vidieť výsledky do nejakých tých 3 rokov. Ten odhadovaný rozpočet, podľa toho, ako sa na to pozeráme na ten projekt a až do akej hĺbky z toho projektu chceme ísť, je určite cez 20 miliónov. Hovoríme o zdrojoch, hovoríme o rozvodoch, hovoríme o kompaktných odovzdávacích stanicách, hovoríme samozrejme o celkovej zmene riadenia toho systému a takisto možno aj o obnove toho ľudského potenciálu, ktorý zabezpečuje celý chod toho systému, lebo nie je možné zmeniť len technológiu, ale je treba zmeniť možno aj trošku pohľad na to teplárenstvo a na to, čo ten výrobca tepla pre to mesto ponúka. Možno to nebude už len tá dodávka toho tepla, ale možno to bude aj nejaká ďalšia energetická služba, pretože ľudia sa viac a viac, najmä po prechode tej energetickej krízy, zaujímajú o to, čo je energetická efektivita, hospodárenie a teda. A ak chcete mať veľmi dobre fungujúci systém, tak v podstate s tým systémom musíte prísť až do bytu každého jedného odberateľa a až keď každý jeden byt bude mať efektívne nastavené hospodárenie s teplom, až vtedy ten systém bude ako celok najefektívnejší. Samozrejme, vlastné zdroje je to veľmi ťažké postaviť z vlastných zdrojov, pretože ten dopad na cenu tepla by bol ohromný, ale snažíme sa nájsť všetky možné zdroje financovania so spolufinancovaním od 30 do možno 65%, ale pre niektoré aktivity aj vďaka tomu Fondu na spravodlivú transformáciu až do 90% spolufinancovanie. No a tie zdroje na prípravu projektu a inžinieringu, to je tiež veľká otázka, pretože mnoho schém nepodporuje preplácanie projektovej prípravy alebo nejakého inžinieringu, ale preto sa snažíme využívať aj zdroje, ktoré sú mimo takých tých klasických schém. Zapájame sa do rôznych programov alebo chceme sa zapojiť do rôznych programov, máme podpísanú dohodu s Európskou investičnou bankou v rámci projektu Target. To je v podstate podpora pre takéto mestá, kde Európska investičná banka poskytne externých expertov, poskytnú kapacity a my ich napríklad chceme využiť na to, aby nám spravili multikriteriálnu analýzu toho, čo je výhodné, ktorá časť toho projektu má najväčší pozitívny dopad do budúcnosti. A toto si nevieme spraviť sami, ale nám pomôže práve Európska investičná banka a naozaj tá pomoc to sú desiatky tisíc eur. Takisto je tam projekt napríklad EU City Facility. To je v podstate taká schéma, kde vy so svojím projektom požiadate o nenávratnú dotáciu, býva to z pravidla 60 000 eur, ktoré môžete minúť na hocičo, s tým, že je veľký predpoklad, že budete robiť niektoré z tých vecí, ktoré tam v tej žiadosti budete. Takisto je tam nástroj Elena, to je tzv. Môžeme to nazvať pákový nástroj. Európska investičná banka je schopná aj ponúknuť vám peniaze, ktoré môžete minúť na prípravu na inžiniering, s tým, ale že sa zaviažete, že preinvestujete či už 10, 15, 20 násobok toho, čo vám Európska investičná banka dá.
avšak je tam tá obrovská sloboda, že to môžete minúť na tú projektovú a predprojektovú prípravu a inžiniering. To sú všetko ale veci, ktoré sú pomerne zložité a o tých veciach by sme si mohli povedať možno na ďalších kolách takýchto seminárov alebo workshopov, lebo je to dôležité a v podstate každá samospráva a každý takýto podnik, ktorý zápasí s tou cenou tepla, hľada čo najviac externých zdrojov samozrejme. No a tie zdroje, to už je domena, ktorú najlepšie ovláda pani Šoltesová a my sa snažíme samozrejme pozerať po štruktúrálnych fondoch, modernizačnom aj tom fonde na spravodlivú transformáciu a samozrejme budeme musieť zrejme siahnuť aj do vlastných zdrojov, či vo forme úveru alebo nejakých iných schém. Takže za nás zatiaľ toľko a pýtajte sa ku Partizánskemu, čo vás zaujíma.